podporila som predloženú správu pretože slobodný obchod považujem za dôležitý predpoklad blahobytu. Z toho istého dôvodu som hlasovala proti alternatívnym uzneseniam ktoré predložili dve ľavicové politické skupiny. Ale chcela by som upozorniť na to že hoci spravodajca tvrdí že štatút Európskej únie ako najväčšieho svetového hospodárstva je udržateľný je to len jeho zbožné želanie. Dôvodom je nízka pôrodnosť a prehlbujúca sa demografická kríza, ktorá bude mať za následok kontrakciu hospodárstva. Zároveň s pribúdajúcim počtom seniorov bude rásť naďalej tlak na verejné rozpočty a čoraz väčšia časť hrubého domáceho produktu pôjde na ich financovanie. Grazie. Onorevole Kelly.